Takže tu vidíme ešte počiatočný stav, že ešte nám tu troška vody aktívne tečie. Keďže som hovoril o tých bariérach, tak som vytvoril jednu bariéru z odpadu, doslova odpadu, čo som ponachádzal, stavebný odpad popri potoku, čo ľudia povyhadzovali. A už vidíte, že voda sa mi tu drží. Samozrejme, že nebude mať ten stav dneska tých zhruba 30 cm, ale postupom času to príde. A to kvôli tomu, že prídu tieto listy a poutesňujú všetky škáry, vetvičky a všetky tieto veci. Počas stavby som si všimol, že tu bolo zo pár drobných rybičiek. No teraz ich samozrejme nevidím, ale dávam im šancu takouto bariérou, že keď sa to utesní všetkými listami a všetkým bordelom, čo privezie voda, tak vznikne im tam zhruba do 40 cm vody. Ako vidíte, tu ďalej tečie len tak troška potvočik, takže z takéhoto nič som im doslova vytvoril, aby mali bariéru na... Tak prišiel som na miesto, kde myslím si, že aj dobrou myšlienkou, ale tento bordel to je ako čistá katastrofa. Ale vrátim sa k tej dobrej myšlienke, že tiež chcel niekto spraviť bariéru, lenže keď ste robí niekto bariéru, to sa neukladá. To sa musí doslova nahádzať, potom doškarovať a nie spraviť takúto zábranu, aby tie vetvy neizolovali vlastne tú priehradu. Ten azbest, tá blbosť, čo tu je, to tam vôbec nemalo čo robiť. Za prvé to znečisťuje prostredie, jak aj tie pneumatiky a všetek ten bordel. A nemá čo utesňovať, keďže tam, dokonca ešte aj rilmy tu nehal nikto. Takže keď tam dám takúto bariéru, tak vlastne mne tam nič netesní a samozrejme voda uteká. Ďalšia vec je, že tu máme žlab, ktorý nie je utesnený a pred žlabom, kde je vodopád, utesnil. Čo je síce dobré na okysličovanie, ale nie na zadržanie vody. Takže tento to nerobil to úplne správnym postupom. No pokúsim sa to troška tu zveladiť, lebo ako toto, čo tu je, to je katastrofa. Niektoré tie pneumatiky to asi aj nevyťahnem. To je